Ahojte, v tomto videu si povieme niečo k Logisimu, takže na dokumentovom serveri máte návod pre spustenie Logisimu na Macu, je to odkaz na video a potom je tam návod na Logisim, odporúčam si ho prejsť, je to teda aj ako ho treba stiahnuť a rôzne informácie, ktoré môžete vlastne potrebovať a my si ich nebudeme teda tu hovoriť. Dobre teda. Takže, keď máme Logisim otvorený, tak máme tu nejaký, ja to nazvem panel rýchlych nástrojov. Ako prvý je také klikátko, ktorým prepínate rôzne stavy. Vidíte, že viacej s tým nemôžem interagovať. Iba klikať tieto piny, také veci. Ďalej je tu šipka, s tou pracujete skoro väčšinu času, s tým už posúvam nejaké veci, môžem pridávať rôzne veci a tak ďalej. A potom je tu textový tool, čiže upravovať texty, ktoré tu mám, alebo si sem niečo napísať. A keď to celé označím takto, tak viem to vymazať. Keď to označím čiastočne, tak sa to neoznačí. Môžem označiť iba takto a tieto brány sa nám proste neoznačia. A ďalej tu máme vstupný pin, potom výstupný pin, negáciu, AND-bránu a OR-bránu. Dobre. Ďalej by vám malo stačiť zo záložky wiring, teda pin, prípadne konštanta, ak potrebujete, ale skôr teda iba ten pin a potom NOT, AND, OR, NAND, NOR, XOR a XNOR brána. Ja som si dopredu niečo pripravila. Poďme si pridať nový pin B. Môžeme vidieť, že som si sem dala pin. Teraz môžem si nastaviť jeho otočenie. To znamená, že ktorým smerom pôjde táto čiarka. Tuto stať to. Vidíme, že teraz ide z vrchu. Ďalej tu nastavujeme, či je input alebo output. Ako náhle to ide dovnútra do členov, je to input, keď to ide von z členov týmto smerom, je to output. Ďalej, všade vypíname tento tree state, chceme ho dať na no, aby to malo status iba 1.0. Ukážeme si teda, čo to robí a môžeme si ho pomenovať. Vidíme, že label je teraz naľavo, tak si ho dáme pekne na vrch. No. Ja si tuto takto natiahnem toto Bčko. Podržím Shift, tak viem označiť viacero vecí kliknutím. Trošku si to posuniem. No a čo sa týka toho tree stateu, takže vidíme, že teraz je to nejaké modré. Kliknem raz, je to 0, kliknem druhýkrát, je to jednotka, kliknem tretíkrát, je to zase na tom x-ku. A my pracujeme teda iba s dvomi, s jednotkou a nulou. Môžeme vidieť, že už to tam takto máme. Dobre, ešte by som teda upozornila na tú vzdialenosť. Takisto aj tu, ale samozrejme aj v celom obvode, môžete sa seknúť, nevidíte, či je to napojené, čo je správne napojené, či to, čo chcete zobrať, je naozaj to, čo chcete zobrať. Môžeme to vidieť aj tu. Tu máme výstupný pin, je zelený, tak pravdepodobne bude pripojený, ale to nevidíme, preto potiahneme takto ďalej. Keď máte obvod modrý alebo teda červený, môže to znamenať dve veci. Je to buď, že máte zapnutý ten tree state, alebo že je tam chyba. Momentálne máme chybu, pretože je tu iba jeden vstup a on nevie určiť, že či výsledok je jednotka alebo nula. Červený obvod môže byť aj vtedy, keď sa niečo napríklad prepojí navzájom, alebo proste niečo sa zapojí. Čiže to som prepojila Ačko do svojho negovaného Ačka, čo je blbosť, preto je to celé červené. Treba si dávať pozor na tie napojenia. Tu môžeme vidieť, že to je napojené trikrát toto jedno Ačko. Chceme to tam vždycky samozrejme napojiť iba raz. Takže to sem potiahnem, kliknem sem a dám delete. A už nemáme trojité napojenie. Čiže pozor na to. Ako náhle tu je úzol, tak nám že to ešte niekam ide, táto bodka. Tu vidíme, že do toho niečo vstupuje, ale nevieme, aký je výsledok. Takže nevieme ten output, preto si sem treba dať ten pin.
Čiže chceme ho otočiť to smerom, nie. Naopak, west. Dobre, teraz som tam dala, mal by sa napojiť, preto si to overím. Keď takto sa to pohlo, je to napojené. Dobre, pre chyba bude teda, že toto je náš vlastne input a týmto smerom z člena má ísť output. Takže output yes a free state samozrejme zase vypíname. Ďalej, tu môžeme vidieť, že je to opäť modré. Vidíme, že free state je nastavené na nie. To znamená, že tam bude chyba. A kde je tá chyba? Že output ide doprava. Preto si tento node musíme otočiť a znova ho napojiť. A tu už keď ho pohnem, tak vidíme, že je to napojené. No a čo sa môže tiež stať, je, že sme nepozorní, alebo sa proste nejako preklikneme a navzájom prepojíme vlastne nejaké obvody. Čiže napríklad chcem sem pripojiť Bčko. Toto je správne, ale podarí sa mi to opäť prepojiť ešte takto. Ono to vyzerá, že to ide z Ačka, ale v skutočnosti tu ide Ačko do Bčka a to Bčko ide tam do toho. Čiže teraz keby prepnem ten state Ačkový, je to červené. Pretože tu je to prepojené. Takto to prepojené není. Iba kebyže tam je ten úzol, tak je to prepojené. Dobre, teraz by sme si ukázali ešte, ako sa dá testovať. Ja si tu ponapájam tieto Bčka. Tiež ja si zvyknem napájať negáciu smerom dole a vlastne aj ten pin takto potiahnuť až dole a iba ich rovno napájať. Aspoň sa neseknem a teda mám to všetko naraz. Taktiež, že si urobím taký vývod odtiaľto z tej brány, alebo potom mám istotu, že som sa trafila, hej, čiže takto napríklad, že rovno stade som to zobrala. A teda ako si to otestujeme? Máme tu tabuľky pravdivostných hodnôt vpravo dole. A každá tá tabuľka je teda pre tieto naše brány. Naša prvá brána je AND a tabuľka hovorí, že keď máme AND, Ačko, Bčko je 0, tak output má byť 0. Čo sedí? Ačko je 0, Bčko je 0, output je 0. Keď je 1 zapnutý, stále je to 0. Čiže máme tu Ačko 1, Y je 0, Bčko 1, Y je 0. Ale ako náhle sú obidve jednotky, tak už je Y jednotka. Týmto štýlom to teda vieme otestovať aj pre ostatné tieto brány. Či toto je negácia endu, čiže presný opak. Keď nič nesvietí, je to 1, keď svietí 1, je to 1, ale ako náhle svietia 2, výsledok už je 0. Potom OR napríklad, tak ten svieti vtedy, keď aspoň niečo je zapnuté, čiže teraz a teraz. NOR je presný opak, máme obidve, tak nesvietí. Má 1, nesvietí, nemá ani 1, tak už svieti. No a XOR a XNOR, XOR svieti vtedy, keď svieti iba 1, áno. A XNOR svieti, keď je zapnutý buď žiaden, alebo oba. No. Potom ešte máte v zadaniach počet použitých logických členov a počet vstupov pre logickú funkciu. Pre Y, Z, celý obvod, prípadne nejaké ďalšie tieto obvody, alebo teda formy. Tak poďme si ešte toto rýchlo vysvetliť. Máme tu nejaký obvod. Ja vypnem túto tabuľku. Tak. Vieme si odvodiť našu funkciu y, našu funkciu z podľa tohto, ale za mňa viete to robiť rovno z tej funkcie a za mňa je to najjednoduchšie robiť podľa Logisimu, keď to dobre zapojíte. Takže počet logických členov je počet brán, ktoré vidíte v tom obvode. V zadaní ešte máme počet použitých logických členov a počet vstupov pre logickú funkciu, pre y, z, celý obvod a tak ďalej. Takže poďme si to vysvetliť. Na to, aby sme to dobre vedeli urobiť, potrebujeme hlavne unikátne tie funkcie, alebo teda časti.
To znamená, že chceme sa negovať napríklad tu. Máme tu Ačko negované už raz, tak už ho neznegujem niekde ďalej a budem ho ťahať na novo, ale použijem tú istú negáciu zhora, čiže v podstate takto. To isté môžeme vidieť aj tu. Tu máme AND z negovaného Ačka s Bčkom a AND z negovaného Ačka s Bčkom. Znamená, že napríklad tento jeden môžeme pekne odstrániť a potiahneme ho pekne z tejto. A máme o člen menej. Dobre, poďme na tie počty. Počet logických členov. Vy to všetko, počet logických členov a aj vstupov pre logickú funkciu viete vypočítať z toho vzorca, ktorý vám vyjde, ktorý si upravíte. Podľa mňa je to najjednoduchšie z Logisimu, lebo to najľahšie a najlepšie vidíte. Čiže počet počtých logických členov pre y sú všetky brány, ktoré použijeme na náš výstup. To znamená, že tu máme našu prvú, jeden NAND, jeden AND a jeden XOR. Čiže počet použitých logických členov sú všetky členy, ktoré použijeme na zapojenie našej funkcie. Čiže jeden NAND, jeden AND, jeden XOR a jeden NOT. Čiže tu sme použili 4 logické členy. Počet vstupov pre logickú funkciu sú vstupy do každého jedného tohto člena. A v zadaní to samozrejme akože môžete rozpísať, teda máte rozpísať, teda ako to sa hovorí, jeden AND, jeden NAND, jeden XOR, jeden NOT. A vedľa toho sumáže 4. Počet vstupov je 1 do NOT, 2 do AND, 2 do NAND a 2 do XOR. Čiže 2, 4, 6, 7. V prípade, že by sa nám opakoval počet vstupov, že by sme mali miesto NANDu AND, tak by bolo 1 NOT, 2 do AND, 2 do AND, 2 do XOR. Viete to napísať štýlom, že napíšete 1 NOT, 2 XOR a 2 krát 2 ANDy. Dobre, pre Z ten istý princíp, čiže kde nám sem niečo negované? Áno, čiže 1 NOT, 1 AND, 1 XOR a 1 OR. Čiže opäť 4. No a čo sa týka vstupov, tak opäť 1 do NOT, 2 do OR, 2 do XOR a 2 do AND. 2, 4, 6, 7. No a pre celý obvod počítame už iba unikátne, preto sme sa vyhýbali tým duplikátom. Čiže počet použitých logických členov pre celý tento základný obvod je 1 NOT, 1 AND, 1 NAND, 1 XOR a 1 OR. Čiže ich 5. Není to ščítanie 4 plus 4, ale je to jednotlivo. Teda môžete si všimnúť, že unikátny je ten, čo má gate s rovnakými vstupmi. A počet vstupov, opäť není to 7 plus 7, ale je to 1 do NOT, 2 do AND, 2 do XOR, 2 do OR, 2 do NAND. Čiže 2, 4, 6, 8, 9. A teda to by bolo pre toto video všetko.